Čaute všetci, moje meno je Maggie, moje je Kiara a dneska sme sa rozhodli, že poďme si založiť slovenský YouTube channel. Vôbec neviem, že jak to dopadne ani nič, trošku je to awkward. Are you feeling this awkwardness in the air? Nie, to cíti si asi ty. Taký pocit. Aj, no aj. Mám teraz také 0 zhľadnutí. Aký to vesel. Áno, dneska sme si povedali, že podľa názvu, ako vidíte, že budeme ukazovať naše najlepšie úlovky zo sekaču. Možno, že to bude na viac častí, takže ak chcete part 2, si to ste ešte nevideli ani tento part 1, ale ak chcete part 2, dajte like a koment a subscribe, lebo ideme jak šalené, teraz budú videá, budú jedno za druhým. Hej, no, takže mali by sme začať. Dávajte bacha, ideme na to. Zlato. Takže môžeme začať s prvým outfitom. Ja ukážem 3 svoje obľúbené, a Kiara ukáže 3. Takže prvý outfit je takýto all black, čierna sukňa s týmto čiernym body, tieto body, keby ste nevedeli. A áno, je taký priesvitné, mesh so hviezdami, veľmi pekné, podľa mňa super úlovok. A áno, myslím si, že mi robí skvelú postavu, čo veľmi často sa nedá povedať. Niekedy mám pocit, že keď si dám na sebe veci, že čo to je. Akože ja viem, že som chudá, tak to povieš, ak si chudá, ale to, že som chudá, neznamená, že na mňa všetko vyzerá dobre, chápete? No a hej, veľmi sa mi páčia tie výkroje alebo výstrih na tej nohe. Proste veľmi pekný detail, to sa mi strašne ľúbi. Je trošku až veľmi krátka tá sukňa, takže je to také, že skôr nejaké safety shorts, pod to by som odporúčala. Ale keď sa nebojíte, môžete aj bez nich. No a asi tak, hej. Pod to tričko si vždycky samozrejme dávam čierne tielko, ale keď chcete, nemusíte, môžete si nechať čiernu braletku, to už je na vás a na vašej odvahe, alebo vkusu, alebo ako vy chcete. Ja sa cítim komfortnejšie takto a takto mi to vyhovuje. Bolo asi všetko, takýto jednoduchý all black. Čierne si myslím, že každý vyzerá super, proste čierna je klasika. Dám si k ním často tieto sandále, či mám veľmi problém nájsť sandále na svoju nohu, lebo som mala aj operovanú a je to veľmi zlé. Takže takéto sandále, keď som našla, som bola taká šťastná. A ideme na ďalší outfit. Môj prvý outfit sa skladá z tielka a kraťasok. Vlastne, keď som našla toto tielko, tak sa mi veľmi páčila tá farba a aj dlhšie som už chcela takéto tielko, takže to bolo ako keby som vyhrala športku. Takže som si ho určite musela vziať, keďže stalo iba 30 centov. Tie kraťasy, za ne som tiež nezaplatila veľa a keď som si ich vyskúšala, tak som bola taká, že presne mi padli, čož som sa aj bála, že mi nepadnú, keď som si ich skúšala, ale nakoniec mi úplne že padli a bola som úplne rozradostená. Takže ja. Outfit som vlastne ešte doplnila o biely choker a taktiež aj o takúto reťazku, ktorá mi akurát len teraz prišla z AliExpressu. Takže som to musela dať dokopy, pretože to vyzerá super. Takže tento ďalší outfit je opäť sukňa a takýto priesvitné košele bez rukavov. Potom som si dala tielko biele a opäť má táto sukňa taký kadal, síce len na jednej nohe a je mi trošku voľnejšia, čo je vlastne aj komfortnejšie pre mňa. A hej, veľmi sa mi páči. Páči sa mi, jak má tie rovné pasiky. Na to, že je to zase kača za pár centov, si myslím, že I'm looking fabulous. Môj druhý outfit pozostáva taktiež sukni a z takéhoto crop topu, ktorý je zamatový čierny a táto sukňa je taká bordovo-žltá, karovaná, ktorú som vlastne doplnila srdiečkovým opáskom, čokrom, týmto tu pentagramom a reťazou. Každopádne nedala som si dole tieto sponky, pretože nechcel sa mi robiť ďalší nový účes, len kvôli tomu, že sú zlaté. Takže deal with me. Kiara, jak sa považuješ pentagram? Čo si ty? Oh my god. Pentagram je ochranný, hej? No pentagram. Satanistka. Robí si srandu z takých ľudí, no sorry, čo? Trápne. Pentagram dole hlavou je
znak satanistický. Tento je ochranný. Keď si to vygooglite, bude toto vedieť. Taktiež som tu doplnila o fishnet na podkolienky a taktiež tenisky čierne. Takže aj ďalšie outfity mám takéto žlté šaty. Nemám veľmi rada takýto typ šiat na svojej postave, lebo sú veľmi obťahnuté. Mám hip tips a takedy som taká, že I don't know. Takže toto vždycky takto navrstvím. A potom sa mi to o mnoho viac páči a ešte si na to pridám aj čierne tričko. Niekedy si doma Takže môj tretí outfit sa skladá vlastne iba zo sukne, čo je zo sekača, a potom z tohto trička Sailor Moon, ktoré sa mi prišlo akurát dnes, a doplnila som to reťazom, na ktoré sú také cute mráčiky, a potom som k tomu pridala ešte holografické sneakersy. Holografické platformové topánky, čo vlastne Maggie vyhrala v giveaway. Potrestám ťa! No takže môj posledný outfit je vlastne táto sukňa modrá. Po googlovaní som zistila, že to je vlastne pre žiakov, pre žiačky v Anglicku sukňa. A dá sa celá tak úplne rozobrať. Doma sa nemôžete zavaliť. A hej, veľmi sa mi páči. Páči sa mi tá farba, vyzerá tak trošku K-popovo, by som povedala, tak preto sme ju hneď, proste keď som videla vo sekači, a to tričko nie je zo sekača, to je, neviem, zosiané. To by bolo asi všetko pre naše dnešné video. Napíšte nám dole, ktorý outfit sa vám najviac páčil a či chcete ďalšiu časť, kde by sme ukázali možno viac takých zimných outfitov so svetrami, lebo mám pocit, že tu sme ukázali veľa sukní A letných outfitov. na to, že je zima, sme to trošku Ja som mala iba letné. Aj ty, nie? Asi hej. Chyba mi leto, čo? Áno, to by bolo asi všetko. Ďakujeme za, ak ste to dopozerali až do teraz, tak big like to you. Zase som ako... Ja viem. Ja to len používam. To už som stotožnená s tým, to nevadí. No, možno nás sledujte na Instagrame, linky budú dole v popise a vidíme sa na budúce. Pa, pa! Bye!